predtým, kvôli problémom, ktoré vznikli, ale už sme dali nejak veci na poriadok a sme sa vybrali a tentokrát ideme na českú rieku Berúnku. Je to ozaj krásna rieka v prostredí skôr takom lesnom, takže je tam ozaj to okolie, je tam čo pozerať, takže sa tešíme veľmi. No, máme to okolo voľakých 5 hodín, takže je to dosť ďaleko, ale musíme si ešte vybaviť rybárske lístky, takže musíme objať aj nejaké úrady. Skýtať budeme pravdepodobne až zajtra, sa nám podarí. Dúfam, že to dneska vybavíme a tak zatiaľ si pôjdeme pozrieť nejaké úseky tej rieky. Takže akorát sme boli na úrade, tuto v jednom mestečku, vybaviť si papiere, ale tam, že nevybavujú, tak ideme do druhého mestečka pozrieť a dúfam, že sa nám to podarí vybaviť. To vždycky, keď niečo takéto ideme, tak som nervózny, pokiaľ to nemám v ruke, že už môžem ísť kľudne na ryby. Tak dúfam, že všetko bude v poriadku. Takže ideme nejakých 20 km. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Majte sa, dovidenia. Takže už máme aj rybárske lístky kompletne tu na rybárskom dome. Nám ich vydali. No a teraz môžeme ísť v Berúnke a pohľadať nejaké pekné miesta. Konečne sa môžeme realizovať, nie? Čau, Zarda. Už máme papíre, ideme na to. Takže ideme sa pozrieť prívodu. Išli sme cez takú lesnatú cestu. Ozaj to je, keby som išiel skôr na hryby a nie na ryby. Že táto rieka je ozaj umestnená medzi, akože mnohokrát je umestnená tak medzi horami a rôznymi skalnatými útesmi, čo vytvára ozaj krásnu scenériu. Takže vyzerá to parádne, nie? Ozaj nádhera. Tu sme opäť pri Berúnke, ďalší úsek a toto je vlastne posledný úsek predtým, ako sa vlieva do Vltavy. Chceli sme to tu vidieť, ako to tu vyzerá, ale je to už také pre nás už príliš civilizované. No je to moc blízko mesta, nie? Regulované. A beha tu aj strašne veľa ľudí a vyzerá, že tu je veľmi nízky stav vody. Takže to môže mať aj na následok dosť neaktivitu rýb. Takže ideme v podstate teraz naspäť na tie miesta, kde sme boli predtým. Niektoré sa nám ozaj veľmi páčili, tak myslím si, že tam niečo vybereme a že niečo sa nám nakoniec podarí aj nájsť pekné miesto, aj chytiť nejakého pekného kapra. Teraz sa vraciame od toho sútoku s Vltavou a podľa map sme išli zase pozrieť ešte nejaké miesta, ktoré sú tak menej, by som povedal, civilizované, alebo nie sú tu cesty, že ako to tu vyzerá. Akože rieka vyzerá, myslím, krásne. Možno je to už taká väčšia, širšia časť. Takže, čo sa týka ryb, super by to mohlo byť. Mohli by tu byť pekné. Aj sú tu popadané stromy v tej vode. Čiže ozaj vyzerá to perfektne, voda ide pomaličky. To je krásne. Pekne to vyzerá, no. Keby sme mali čo dalo, by sa to aj zavážať. Čelom by sa to dalo ozaj krásne pokladať dozadu určite k tým stromom. To korito by to určite zvládlo, by to neťahalo až tak. Hore sú kolanici, takže tam sa nechodí určite. V tom miestu tam ani cesta není. No tak, neviem. Ideme to tu ešte popozerať. Pozrieme si to, prehádžeme si to asi aj olovom, že aké sú tu hĺbky, aké tu máme možnosti.
podľa toho sa zariadíme, že by sme dneska zostali tu a na týchto miestach niekde. Potom by sme vyskúšali zase niečo. Možno na ďalší deň by sme išli niekde inde podľa toho, či budú nejaké ryby brať alebo nie. Sa pomaly zvečerieva, ešte stále nenašli to správne miesto, kde by sme chceli ísť. Ale v podstate sa už vraciame na tie predošlé, lebo tie sa nám viacej páčili. No ale v podstate stále niekde nejaký problém. Buď zlý prístup, alebo veľa ľudí, alebo súkromné pozemky. No stále takéto niečo. Tuto je rovna nejaký ostrovček, tu sa ani nedá chytať, asi to by sme museli nejak prebrodiť a na to tu nemáme dostatočnú výbavu. Ale sa nám ani nechce zrovna brodiť. Čo hovoríš? Ja to pekne, ale jen tam sú veľké plítke, tam je konár tam stojí. Neviem. Môže tam nejaký strom celý. Možno, lebo sa nevyžá to byť úplne plítke. Je to pomalá voda. Tento úsek je pekný, ozaj, ale sú tu také miesta rybárske, ale asi to dneska vyskúšame tuto a uvidíme do zajtra a potom sa rozhodneme čo ďalej. Aj oproti je nejaké miesto, ale asi si pôjdeme skúsiť pohľadať niečo také, kde by sme radšej viacej si niečo treba odhrobali, odkopali alebo vydúpali nejakú zelinu, kde sú hlavne také miesta ako je oproti, také rybárske, vykosené kosačkou, pekné, ale na ryby to nemám rád, aj keď je stále pekné, oproti sú také korene staré, nejaké vlny sa ukazujú na vode, sú tam bubliny, takže ryby tu byť môžu v pohode. Dobre, ideme povykladať. Brácho bude chytať tu, oproti je vila, ale tu je to pekné, také divoké, tak možno ani nezasahujú do vody z toho domu. Dobre, ale do miesto asi 2 metre vody sme pozerali. Dobre, povykladáme. Povykladať si veci, nie? No. Ideme. Potrebujeme pípače porozdeľovať. Takže ja budem dneska si ustlem v dodávke, trošku to tam uhádžem. Už je dosť neskoro a je tu dosť vysoká tráva, nechci sa mi toto teraz dúpať, šlapať a pripravovať bivak. Brácho nemal na výber, je odo mňa asi tak nejakých, počítam, 300 metrov je podo mňou, takže uvidím, ale dneska to ešte zvládnem v tej dodávke a potom zajtra sa rozhodneme, že či tu ostaneme alebo pôjdeme niekam inám chytať. Zase pozrieť nejaký ďalší z tých úsekov, ktoré sme dneska pozerali. Máme tam vytipované 2 miesta, čiže už nebudeme behať, ale keby sme chceli, tak pôjdeme rovno tam a nebudeme už toľko behať ako dneska. Dneska sme ozaj toho nabehali strašne veľa kilometrov, pretože tu sa dostať k vode nie je úplne jednoduché. Musíte v podstate prechádzať cez hory, cez nejaký priesmyk, dostať sa k vode. Potom zase, keď sme chceli ísť o pár kilometrov, len dajme tomu o 6 alebo 10 kilometrov ďalej pozrieť, tak zase sme museli vychádzať z tohto priesmyku, obchádzať celé hory dokola a zase sa nejaká prejsť cez most trebárs na druhú stranu alebo také niečo a bolo aj veľmi náročné na cestovanie. Posledne sme cestovali od rána až teraz už pomaly 8 hodín.
Až doteraz sme si hovorili na poslednú chvíľu, že sem prídeme a už asi nebudeme nič špekulovať, proste ideme si nahodiť a uvidíme zase ráno, že čo. Ale tento úsek je pekný a uvidím, mohlo by tu niečo vystreliť, že by sa tu podaril nejaký kapor. To by ma potešilo určite. Takže tak, idem ponahádzovať udice rýchle a potom sa to tu budem pomaly chystať, budem sa snažiť byť ticho, lebo som ozaj blízko k tej vode a je tu veľký kľud všade naokolo, nikde žiadny rybár, takže tie ryby môžu byť veľmi opatrné, citlivé a háklivé vlastne na takýto búchod alebo niečo také. Jednu udicu vyzerá, že tam niekde bližšie ku kraju. Uvidím, aká tu ešte voda, že jak to spadá do koryta a potom druhú by som možno hodil až úplne na druhú stranu a hodil si nejaký backlight, aby som nekryžoval celú tú vodu s tým. Tá vodička tečie úplne pomaly, čo je krásne. To je pomalá rieka, takže sa teším. Konečne. Táto jedna udica, tu nahodím sem doľava, tu dám tak do polovice a dám tam aj backlight, aby mi to pekne láhlo, nech to kopíruje. A túto druhú dám len tuto pred seba, lakých 5 metrov, len tak pri kraj. A uvidím, nech si to tak neodrežem. Tak sem dám ten backlight a na tejto budem mať neutrálku Mango Habanero. Na tú druhú dám 24 Bonito, tiež neutrálku. Takto krásne to sem prestrem. Je tam také 2 metre vody. Nádhera, konečne tam mám nahodenú udicu. Super. Čo si blázne, jaká jazda. No, super, je tam. Dobre. Takže mám tu prvého kapra z berúnky. Paráda. Nie je ani taký malý, vyzeral taký menší, ale celkom fajn kaper. No, okolo 10 kg, ty kokos. Pecka. Super. Dobre chytený. Tvrdou, dobre. Takže Bonito 1,24. Normálna kulička. Sosáčku, super. Tak toto je ten prvý kapor a je to takáto
Krásna tmavá ikernačka, ozaj nádherná. A taká dotmavá sfarbená. Pekný, zaujímavý kapor veľmi. No a mám z neho veľkú radosť, lebo je to vlastne prvý kapor môj z berúnky. Čo je super. No a teším sa teda idem ho pustiť. Kde si dala Bonito 24. No, vecka, pokračujeme ďalej. Tak a tento je ozaj originál riečný, taký dlháň, sazan. A bolo to vidno aj na tom súboji, išiel parádne, vôbec mi to nedal nadarmo. Takže behal zľava doprava, 3-krát vyletel do koryta. Parádny súboj, ozaj super. No a tento si dal tiež Bonito 24, takže to som rád, že ten bolis tak funguje. A chutí tým kaprom, takže pecka. Pokračujeme ďalej a ho uvidíme, hádam sa ešte volačo podarí, ešte máme dosť času. Dneska máme za sebou prvé ráno, čo sme chytali. Predtým sme vlastne tu boli už, ale to sme nemali ešte papiere vybavené. Čakali sme na úrad, kedy nám vlastne spravia tie rybárske lístky. No a dnešný večer aj ráno bolo akože výborné, pretože mne sa ozaj darilo, každú chvíľu som mal v podstate záber na každú hodinu, hodinu a pol. Takže to je ozaj paráda. Mal som 5 záberov, z toho 2 ryby mi spadli. Pretože tu, kde nahádzujem, tak chytám v nejakých trávach. Som aj nevedel, až potom som to asi zistil, keď som preťahoval toho kapra prvého. Ten mi vlastne hneď spadol. A druhý to už tiež som ho preťahoval tak natvrdo, ale tento som preťahol, ten bol perfektne chytený v spodnom pisku, tak natvrdo úplne a ja som si myslel, že to bude mať nejaké rozrezané a vôbec nič tam nemal, len bodku od háčika. Takže super, akože na mňa paráda, som si ho aj zachytal po dlhej dobe, takže mám z toho veľkú radosť. A aj keď to neboli nejaké veľké kapre, boli to kapre všetky okolo 10 kg, tak sú krásne, ozaj tie stavby sú také zaujímavé aj s tou farbou, takže to je tiež také zaujímavé a také výnimočné. No a tento sa mi podaril, tak to je ozaj klenot berúnky. A je to takýto krásny lisec z riadkáče, ozaj nádherná ryba. To je unikátny kapor. Krásny. Ozaj mi spravil obrovskú radosť, keď som ho hneď zbadal, že to je tá forma, stavba, všetko krása. Tiež si dal Bonito 24, jednu guličku. Super, idem ho pustiť. Pokračujeme. Dneska je ozaj pekný deň. Sedím si tu tak vonku pri udiciach a robil som si nejaké návazce. Teraz ich ešte pastujem a tak. Dal som na jednu budem mať normálne 24 boilies a na druhú som dal dve, ale také trošku zrezané v strede, takže nie sú to úplne dve 24 veľké. Je to trošku menšie, ale je to predsa väčšie ako 24 jedna. Takže na jednu vyskúšam dať takéto, že či to nepomôže k tomu, aby prišiel nejaký väčší kapor, ak sa podarí. A lebo brat mal večer akože pekne, 5 záberov, to je nádhera, ja som mal v podstate len jeden.
ale tú jednu udicu som ráno vyťahol, bola zamotaná, takže to ma trošku tak vytočilo, ale čak, čo spraviť, to je rybačka. Nedá sa nič robiť a mám klasické Dčko, v poslednej dobe ich používame a sú ozaj výborné, chytlavé, takže takto. A na večer si pripravím montáže, troška som tu nakobroval už dopredu pár hodín, nech sa to tam omiela, nech sú tam tie bojlisy, nech tam nekobrujem potom večer. A som zvedavý, bol som si to tu ešte pozrieť kúsok aj ďalej, aj tam za bratom tie miesta asi voľakých 300 metrov. Maximálna voda tu je okolo 2 metrov, čo v podstate nevadí vôbec, lebo teraz tie kapre aj tak vyhľadávajú takú plitšiu vodu, ale vyzerá to tu veľmi krásne. Zatopené, pri kraji sú také zatopené stromy alebo také kúsky stromov, takže všade to tu vyzerá dobre a rozmýšľal som nad týmto miestom, že by som sem išiel, ak by som dneska nemal nejak zábery, alebo ťažko povedať, jeden som mal, koľkokrát aj to úplne stačí na to, že človek proste na mieste, kde sa dá chytiť kapor, takže neviem, či budem špekulovať a premiestním sa, ale ak by som dneska náhodou nemal žiadny záber, tak sa premiestním určite. Je to tam tiež veľmi pekné, je to tam trošku hlbšie a prechádza to do takej pličiny, vlastne, kde už chytá brat, to je taká najväčšia pličina tuto v podstate, samé rastliny. Ale to tam je v podstate túto ročnú dobu najzaujímavejšie, pretože kapre chodia do tých rastlín a bolo to aj vidieť na tých záberoch teda. Tak som zvedavý, čo bude dneska večer, a keď nie, tak by som sa tam presunul za neho nejakých 200-300 metrov a vyskúšam to tam. Ale vyzerá to tu pekne, aj sa mi tu prevalil, vyzeral to byť dosť veľký kapor, tak som to tam nahodil. Tak som zvedavý, no. Na večer to budem ešte prehadzovať všetko. Troška to poprerábam, dám aj ťažšie olova inlineové a už sa na to teším, čo bude. Vyťahol som udice na chvíľku, mám pripravené nové návazce, už je tak predvečer, idem pozrieť brata ešte na chvíľu. Pokecáme a pôjdem to ponahadzovať znova a budem čakať na večer, čo bude. Tam je hore na vode. Akurát tu bol brácho a bavili sme sa, že tam kapre sa tuto bližšie také vlny spravili. A hovorím, že však skúsi to tam prehodiť bližšie, však ja som to mal tak vžačie hodené. A vytiahol som tú udicu, boli úplne už taký rozmolčení, 24 asi nejaká 20-ka. A tak som to tam len nahodil. No, koľko sedíme? Pol hodinu možno, nie? Pol hodinku a jazda je hrom. Super. Takýto menší, ale krásny riečný šupík. No a super. Ešte by mohlo, hádam, niečo prísť. Tak uvidíme. Idem opustiť. No, už sa zvečerieva, poprehadzoval som udice a som teda zvedavý, aká bude tá noc. Ten deň bol v podstate úplne slabý, nemal som ani jeden záber. Takže som zvedavý, čo tu bude dneska o mne. Ja tu tiež nemám nejakú veľmi hlbokú vodu, to je o aký meter a pol. Takže možno, že tady to budú behať a voľaký sa opáli. Takže je niečo po 4:00, akurát som ponádzoval prúty. Uvidím, či to bude jazdiť ako včera. Dneska je iné počasie, začalo akurát výdatne pršať. Takže tieto príčiny možno nebudú tak fungovať ako včera. Takže som zvedavý, čo to povie.
záber. A hore prúdom sa ťahá. Super. Takýto fešáčisko. Pekný, okolo 10 kg môže mať kaprík, ale ozaj krásny, tmavý, tučnučký, pripravený na trenie. Nádhera. Jedna neutrálne vyvážená, Španiel 24 a parádne to zafungovalo. Nebolo tam položené aj nejak dlho, voľakých 20-30 minút. A včera som tam len tak jemne prikrmil, asi za hrst bojlisov. A dneska ráno som ani nekrmil ešte, len som to tam nechal položené na tom krmnom mieste a super. Kapor je hore na vrchu, akurát trošku prestalo pršať a krásne sa hneď rozbehla ulica, takže nádhera. Zase ráno, večer to bolo včera už potichu, troška som zase poprikrmoval a pecka. Pekne sa bral hore prúdom, neviem prečo, ale chodia hore prúdom tie ryby. Teraz ide keby čo to je zlaký konár. Čo to je? Tak zvláštne trochu ide. Dúfam, že to je bez sumec. Nie, kapor. Pecka. Zase bonito. 24. Tu boli dve 24 orezané. Teraz som to len poprehadzoval pred chvíľočkou. Poď sem, krásavec. Ten je krásny. Áno. Už som mu tam skoro mal, ty kokso. Zdrhol. Jaj, do ryti. Nevadí. Dúfam, že je dobre chytený a podarí sa mi ho vyťahnuť. Mám tam dvojku háčik, na tejto je Wildgape. A tie Wildgapey sú ozaj dobré. Majú také široké brúško. Ty kokso, to nám vyváza. Uha. Zajímavé. Nádhera. Poď. Ešte nebol unavený a ja už som ho chcel napchať do podberáka, takže to sa mu vôbec nechcelo. Ukáž ten podberák, musíme trošku tak ďalej.
Nádhera. Je tam aj s konárom. Krása. Ukáž sa. Kokso, aký krásny kapor. Yes. Prestalo pršať a vlastne hneď po daždi pekný záber a takýto krásavec. Vyše 15 kg. Krásny kapor z Berunky. Super. Dal si D24, Bonito Squid. Nádhera. Dneska nad ránom, asi 2 hodiny pred rozvidnením, dosť intenzívne pršalo. Som myslel, že bude pršať celý deň, bol to riadny lejak. Ale hneď po dáždi prišiel záber, ten pekný kapor, takže to som veľmi rád. A je také zamračené dneska, také zaujímavé počasie, aj by malo byť celý deň. Mohlo by sa stať niečo, že by boli aj cez deň nejaký ten záber, to by bolo úplne super. Uvidíme. Idem si urobiť trošku také jemnejšie krmenie, keďže sa takto trochu ochladilo, celé na 4 stupne, ale nakrušujem si voľaké, naplním si bojlisy, zadypujem to dobre a prikrmím takéto jemnejšie, trochu menej a presnejšie, ale skúsim takéto atraktívne cez deň a dám tam aj 20 neutrálky, či sa neopáli voľaky. Krásny záber ráno. Kapor letel jak besný. Kde je ten kapor? Je tam. Ale mi tam zašiel doprčiť za breh. Keby vyšiel pekne na vodu, tak by som ho dotiahol. A teraz čo mi to tam škre. Idem asi radšej tam. Karamba. A tam je na hladí. Pri kraji. Tam ho vidím. Ty kokso. Kúrňa, ale vyťahol. Do prdele. To som nečakal, že vyťahne len 100 metrov. Počkaj, sa tam pozrieť. A tam je kapor zaparkovaný. Keby som si ľahko dostal ľudicu do prdele, tak by som ho aj vyťahol. Idem si zobrať podberák. Kaž. Doriti. Prčic.
A tu je kapor. Ukáž sa fešačisko. Koksová paru má dobrú. Nádhera. Sú to za týmto konárikom, by som ho nevyťahol stade. Ešte dobre, že som sem išiel za ním. Tento si zobral jednu 24 Bonito. Dal som na solo guličku a krása. A je tam pecka. Bola naháňačka. Krásna jazda a takýto fešák čierny. Beromky. Pekný kapor, typický riečňak, dlhý. Takže super. Idem ho pustiť a rýchlo poprehádzovať udice. Tu jednu mi trošku poťahoval prúd, tak ho radšej prehodím. Nádhera. Fešáčisko zase Bonito 24. Takže nakoniec sme sa rozhodli, že ideme ešte pozrieť ďalší úsek. Chceme si skúsiť ešte aj voľaký druhý. Tento bol pekný, aj pekné kapre, aj všetko, nádherná príroda. Tak ideme pozrieť ešte trochu vyššie. Tak som na to veľmi zvedavý, idem to tu celé pobaliť. Bivák, veci. Tu je 20 neutrálne vyvážená Bonito Speed. Krása. Tuto sa vidí. Jak sa ho púšťa bude. Je to mám tým jazaný. Bude zároveň tak. Nádhera. Je tam. Som sa zapotil. Kúrňa. Pecka. Už mám zbalené veci a tom parádna jazda. Takýto dlhaň. Nádherný kapor, vyše metra. Síce už nemá brucho, asi sú už tie ryby vytreté, ale brutálny bojovník. A dal si jednu vyváženú neutrálku Bonito Squid. Parádne to zafungovalo. Nádherný kapor. Ideme pozrieť druhé úseky. Tak som na to zvedavý. No. Nie, za... Včera sme sa presťahovali na ďalší úsek, tak na večer, pretože tam, kde sme boli, prišlo viacero rybárov a to nám už prekážalo, či už to love celkovo, aj to plašenie a viacej krmiva ide do vody, takže tie ryby sú hneď na tom také obozretnejšie a nemusí sa dostaviť v podstate ani záber v takomto vyššom tlaku určite. Tak sme boli pozrieť radšej nejaký úsek, kde je to také kľudnejšie a kde neboli žiadni rybári, čo sa nám podarilo nájsť, chvála Bohu, dosť rýchlo. Tak uvidíme, tu by sme mali byť ešte dneska a zajtra do nejakého obeda, alebo tak, trošku sme si to predĺžili, túto výpravu. No a dúfam, že sa nejaký kapor chytiť podarí.
Krása. Kapor vyzerá dobre, pekný. Pecka. Takže konečne mi prišiel záber, ozaj brutálna jazda. Cievka horela. To je to, čo máme na tom tak radi. A prišiel takýto nádherný šupináč. Vyše 15, skoro 16 kg, ozaj nádherný, parádny súboj. Úplne som šťastný, lebo som bol vyše 30 hodín bez záberu. Včera sme sa presťahovali a takto to dopadlo hneď ráno. Som hodil čučoriedku 24, ťažkú gulu na dno a sa mi zdá, že nejakých 10-15 minút po nahodení sa to brutálne roztočilo. A takýto krásny kapor, šupík riečný. Úplne dielo. Pecka. Už okolo obeda. Zatiaľ je to od toho ranného kapra potichu, ale ten ma ozaj veľmi potešil. Krásny kapor, skoro 16 kg. No a brat je odo mňa nejakých 200-250 metrov po prúde smerom dole. On mal zatiaľ nejakého menšieho kapra a tiež som zvedavý, že či tam bude mať nejaké zábery, takže uvidíme. Zľahka som si prekobroval pár guličiek tam, kde chytám skôr v tej druhej časti rieky, pretože tam sa viac ohýba korito a je tam aj hlbšia voda. A cítil som tam, že je tam aj viacej tráv, čo je zaujímavé, rád chytám v trávach. Teraz som takto v tej rieke skoro po hruď a je to pekný zážitok. Toho kapra mám úplne tak pred sebou. Idem trošku naspäť. Nádhera. Akože jazdu spravil brutálnu, to letel ty kokso. Úplne šiel presne z toho miesta, kde som mal ráno toho vyše 15 kilového kapra. Fú, jak mece hlavou. To ani moc neťahám prudko, ale... Fú, ale bojovný kapor, nádhera. To je ozaj súboje na tých riekach. Tomu sa asi nič nevyrovná. Á, krása. Super. Pekný kapor. Takže máme niečo po obede, takže toto je taký poledňáček. Brutálne to roztočil za jazda jak hrom. Len tak z ničoho nič vypálil a letel, úplne sa ani zastavil. Musel som ísť priamo do vody, do polky rieky, tak po hruď vody som tam mal. No ale parádny zážitok. Skvelá zdolávačka, takýto krásny šupík riečný bojovný. Nádhera. Myslel som si, že som tam mal pikantú čuriedku, ale nakoniec to bol boilies vlastne bonito. 24. A neviem, prečo som ho tam mal, keď väčšinou som tam prikrmoval čučoriedkou. Ale to vôbec nevadí. Šmakuje im v podstate všetko, čo tam dáme, takže to je pecka.
teraz som pozanášal ľudice na novo. Zatiaľ bohužiaľ to je tak bez záberu. Mal som len toho jedného malinkého kapra. Nevadí. Brat je odo mňa len voľakých 300 metrov a mal už ozaj 2 krásne kapre, čo ma veľmi teší, takže určite aj tu sa voľaký objaví. Nechám to tam a ja verím, že si to voľaký nájde. Dal som trošku väčšie nástrahy, na jednu som dal D24 Bonito a na druhú som dal 24 Bonito. Obidve som opastoval, poriadne nadipoval a ešte nakobrujem voľaké bojlisy a budem čakať. Krásne počasí, sem tá strieda sa slnečno s oblačnom, takže to je veľmi dobré. Takže som na to zvedavý. Idem oddychovať. Ja som tu bol voľakých 24 hodín asi odkedy sme sem prišli bez záberu a teraz sa to konečne roztočilo. Takýto krásavec. Dal si dve 24 Bonito Squid, troška som ich tak orezal, aby sadli k sebe. Nádhera, parádne to zafungovalo. Pekný riečňak s veľkou hubou, takže nemá problém s takouto väčšou nástrahou. Nádhera, idem ho pustiť, ponahádzujem to a môžem spokojne čakať ďalej. Dneska už je voľakých 9 hodín a od včera som nemal záber. Včera som mal naposledy toho pekného kapra také okolo 12-13 kg. A odtedy som mal 2 zábery, ale vlastne 3, 2 také menšie kapre. A jeden záber som mal v noci, ozaj parádna jazda. A tam som mal 2 24 Bonito. A bohužiaľ jazda jak hovado a kapr sa mi odopol. Takže smola. Aj to sa stáva, je to rybačka. Teraz som tam poprehádzoval ľudice, ešte tu si jednu montáž žmolím, pastujem ho, tak ešte asi túto prehodím. Mám tu pripravenú takú 24 Bonito, pekne obalenú, tak skúsim tam dať ešte tu. A dneska budeme ešte do voľakej druhej a potom už pôjdeme domov. Včera vlastne som mal toho kapra okolo druhej po obede, tak som na to zvedavý, ešte by sa mohlo voľačo podariť. Aj som videl vyhodiť sa zo pár kapríkov. Aj prevaliť sa tam úplne na druhej strane pri trávach, tak som tam jednu udicu nahodil úplne pri kraj. A troška som to vybeglajdoval, nech mi to moc neťahá. Tak som na to zvedavý, ešte máme do druhej čas, voľaké 4 hodiny, 5. To je ešte v podstate dosť času na to, aby prišiel nejaký záber, troška som tam aj nakobroval a budem čakať. Som na to zvedavý, ale inak výprava parádna, pekné kapre sa nám podarili, nádherná rieka, tá príroda tu je ozaj úžasná. Som neprišiel, sakra. Musím ísť takto z druhej strany, lebo hen tam je v strede a voľačo mi to tam drhne. Ty kokos, za hodinu odchádzame preč, ozaj by som nechcel o neho prísť. Dobre, musím ho tuto predísť, dole prúdom. Sakra. Tuto je veľká jama. Dúfam, že sa tu obchádza ma ten kapor. Sakra. Ale nevadí. Hlavne opatrne a v kľude. Nech si ho tu unavím.
Tu je fešáčisko. Je tam. Sice na vrchu. Nádhera. Akurát som si hovoril, že som sa tak prehováral, že idem to začať baliť, že pôjdem domov, že to pobalíme a v tom parádna jazda a takýto fešáčisko riečny, dlhý bojovník, ozaj krásny. Vyzerá, že je po neresení, celý je dobitý, ale parádne bojoval a spravil mi ozaj veľkú radosť, pretože pred koncom dúfal som, že ešte by mohol voľaký prísť a nádhera, vyšlo to, dal si 24 bonito. Asi pred voľakými 3-4 hodinami som to tam prehadzoval a parádne to vyšlo, takže ma to teší. Krásny kaprisko, riečny, s veľkou papulou, takže nádhera. Idem ho pustiť a pomaličky začať baliť. Vysmiatý, super. No utekaj. Šup. Aj.